ďakujeme Matičerovi z Pezinka, Marianovi Bordáčovi za hudobný úvod. Vážené dámy, vážení páni, vážení páni profesori, zdravé Slovenky a Slováci, dovoľte, aby som vás privítal tu na pôde Matice Slovenskej v Bratislave, v historickej budove Slovenskej ligy, na ďalšom sérii podujatí medzi teda spolupráci so spolkom slovenských spisovateľov a teda aj Maticou Slovenskou. Matica Slovenská si prirodzene pripomína významné osobnosti minulosti, ale aj významné osobnosti súčasnosti a dve sú aj medzi nami dnes. Vítam medzi nami pána profesora Vladimíra Hajka. Pána profesora Jozefa Hajkerta. Dámy a páni, ďakujem, že ste prišli a už odovzdávam slovo moderátorovi dnešného večera. Ďakujem pánovi kolegovi za uvedenie. Som veľmi rád, že sa tu stretávame v takejto konštelácii. Vítam sa, bol to môj nápad stretnúť sa s mojimi dvomi učiteľmi, už ako zamestnanec Matice Slovenskej a vedecký pracovník, to pre mňa veľká čest. Stretli sme sa prvýkrát na katedre kulturológie, kde ste pôsobili. Pán profesor Lajke tam založil spomínanú galériu, čo bola perfektná vec a jedna z najlepších myšlienok, ktorú ste, myslím, že aj spoločne dokázali, je to, že ste tu štafetu svojich vedomostí odovzdávali aj budúcim, teda kulturologom, vedcom a napokon možno aj ďaká vám som tu práve v tejto inštitúcii a tu pracujem. Takže pre mňa je to veľká čest, že tu s vami byť. A ja by som začal možno takouto, možno na prvý pohľad banálnou, jednoduchou otázkou a v skutočnosti veľmi zložitou otázkou. Čo pre vás znamená tvorba? Kedy ste sa rozhodli vôbec začať písať, tvoriť, či už vedu, alebo literatúru, literárnu kritiku? Každého človeka teší, keď niečo vytvorí. Každého človeka teší, keď záverejno vystrúha stoličku dreva, alebo odfotografuje zaujímavý záber, alebo ja neviem čo. Tu zrejme išlo o kultúrnu tvorbu, alebo tvorbu, ktorá súvisí s prekračovaním toho civilizačného horizontu smerom k tvorbe niečoho nového. Tak samozrejme, že každé majú to všetky, ale nie každý to dokáže, do cieľi, ale keby som mal povedať stručne na takúto otázku, tak čo to jedna znamená tvorba, do istej miery sebarealizáciu, do istej miery reflexiu toho, čo vnímam a jej interpretáciu smerom k ďalším ľuďom, takú transcendenciu toho môjho ľudského pohľadu na svet smerom k niečomu vyššiemu. No ale samozrejme to je veľmi všeobecné a ja mám pocit, že by ktokoľvek by sedel tu na návrhu, nech ste pravde, výnikovie, ktorý kolega Lajker, by dokázal celkom presne toto zadefinovať. To je môj pohľad na kultúrnu tvorbu. To je to seba prekračovanie, tak ja človek netopí len sám seba, že sa nesústredil na seba, ale chce niečo dať von, niečím zapôsobiť na iných a to niečo. Je to niečo, čo je nové, čo nepoznám. Môže to byť samozrejme nové iba z jeho osobného pohľadu. Je pre vás dôležitá aj spätná väzba? Spätná väzba? No samozrejme, že je dôležitá. Samozrejme, že je dôležitá, vždy som... Ja som začal písať, prvá knižka vyšla v roku 1975. Ten hovor, aby ste ešte neboli ani ako zámer na svete. A táto knižka, samozrejme som trpol, ako ju príjme verejnosť, alebo čitatelia. Dostal som tam cenu a aj niečo. To mi trošku dodalo také energie, ale neodstavilo to pochybnosti. Vždy som pochyboval o svojej tvorbe a vždy som s takou neistotou pristupoval k tomu, čo tá spätná väzba povie. Samozrejme, že každý si povie, ale ten nepozná, nemá dobrý pohľad na vec. Ale ja som sa snažil, aby čo najviac ľudí malo ten pohľad na vec taký, ktorý je mne podobný. A to si myslím, že je také isté
za súčasť toho seba prekrašovania, aby aj iní sa dostali do toho hlavného pola autorov. Čo vás obidvoch spája, že ste autori takmer, myslím, že troch desiatok kníh, ktorých časť teda môžete vidieť tu za nami vystavenú. Obrovským množstvom tém, obrovským množstvom osobností, ktoré ste spracovali, je to obdivodné. No a začnem teda tiež to istou otázkou, čo pre vás znamená tá tvorba. No ja môžem len toľko povedať, že tvorba je taký náš údel. Ale myslím si, každý, kto čo robíme, je to údel, prečo sa to dáva, snaží sa to robiť čo najlepšie. Ja si myslím, že spisovateľská práca alebo z tohto nášho rangu je naozaj veľký údel, niekedy veľmi, veľmi ťažký. Máme z toho aj nejakú radosť, ale viacej máme skôr takého ťažkého údelu, ako niekedy si myslím, že sme ako naozaj tí baníci. Musíte to dolovať, dolovať sám v sebe. A tie pochybnosti, ako hovorí aj pán profesor Hajko, stále sú tam. Aj nás niekedy poteší, keď nás niekto pochváli, ale my sami vieme, či je to dobré, či to je zlé a či to má aj zmysel robiť. Takže o tom zmysle častokrát aj ja ako uvažujem, pretože tá doba je taká, že nikto o našu prácu nestojí, samozrejme v úvodzovkách, ale niekedy je to naozaj pravda. Napriek tomu tento údel, tú káru tlačíme pred sebou, chceme po sebe niečo zanechať, niečo pekného sami zažiť cez seba a vlastne odozdať niečo ako tým ďalším. Takže ja by som to povedal, že to je taký milý, ťažký údel nás, spisovateľov. Obaja ste kultúrologovia a mne nedá otázku jednu akademickú, jednu jedinú, lebo pán profesor mi povedal, že by sme prešli do akademickej sféry, ale jednu mi nedá predsa len, čo pre vás znamená kultúra, zmysel kultúry, tvorba kultúry. Ale nie len z toho opisného, ale skôr z toho normatívneho hľadiska, že keď človek vytvára nejaké kultúrne hodnoty, aký to má zmysel vôbec? Hľadiska to do univerzity. Ako pýtam sa filozofa. Kultúra, normatívny zmysel kultúry. Kultúra tu vždy existovala, ja som to v mnohých štúdiách napísal, kde som tam najmä tam, kde som rozlišoval kultúru od civilizácie a nebol som pritom tak naivný, aby som hovoril ako mnohí civilizácie, ako tie hmotné statky a kultúra, ktoré to nad tým, ktorý povedal, nie. Ono to duchovno je skryté aj v tých hmotných statkách. Kultúra je obsiahnutá vo všetkom a kultúra je práve to, čo, už to poviem toto slovo neviem koľký krát, prekračuje dobu, to, čo ide ďalej, to, čo predkladá svoje vízie človeku, ktoré sú jeho, ktoré mohli byť jeho naplnením. Skôr som narazil na ten humanizačný zmysel kultúry, smerom k humanizmu. O tom chcem povedať, že kultúru vnímam v tom humanizačnom rozpetí, to, čo humanizuje svet. Lebo civilizácia, aj výroba nových zbraní je vývojom techniky, aj tam sa vkladá ľudský rozum do toho, koľko radosti majú ľudia z toho, keď vynajdu nejaké zariadenie, ktoré zničí ich životov. Viac je ako dokrajšie, je to pokrok, no v istom zmysle aj nie, ale nie je to pokrok v zmysle kultúry. Toto máte profesor. Ja budem taký úplne prízemný, vlastne kultúra je úplne všetko. To ako chodíme, ako sa obliekame, ako hovoríme, to je možno to najpodstatnejšie a to nás posúva ako ďalej, ale tá nadstavba, toto duševno, tej kultúre je veľmi, veľmi dôležité a to nás robí ľudí. Naozaj by takými inými ľuďmi, ako povedzme, sú nejaké zvieratka, ale aj tie majú svoju kultúru. A my chceme asi o tej inej kultúre hovoriť, o tej povedzme našej európskej alebo tej slovenskej a to, čo nás skultúrňuje a to, čo my chceme skultúrňovať. Ale bez tej kultúry, ja si myslím, že ľudstvo bez nej zahynie. Možno vydržíme aj bez hladu, ale tú kultúru k tomu naozaj potrebujeme. Či je to od stolovania, ale všetko možné. Takže kto nie je kultúrny, asi nie je človekom. To je práve ten rozdiel medzi kultúrou a civilizáciou. Kultúra je viac než to stolovanie. To sa hovorí sa o kultúre stolovania, hovorí sa o kultúre a kvôze, dajme tomu. Keď by povedal o tom, dobro. To je všetko civilizácia, táto rovina,
Civilizácia má tendenciu zachovať veci, konzervovať veci. Kultúra je to, čo ide ďalej, čo prekračuje, čo sa ponáhľa tam si vyššie, častokrát neúspešne, ale nedá sa rozlíšiť, kde je tá hranica medzi kultúrou a civilizáciou. To je veľmi, veľmi nejasné, vágne a vždy musíme hľadať to, samozrejme kritérium pokroku by mohlo byť ešte zaujímavé, v tom zmysle, že pokrok je to, čo charakterizuje kultúru. Civilizácia je to, čo tu je. Pokrok, kultúra je to, čo chcete ísť ďalej. No, je to jednodušenie vyjadrenie. A šťastie, že vieme aspoň odhadnúť tak citovo, že čo je kultúra, čo nie je kultúra. No, prejdeme z tej akademickej sféry na takú osobnú, až sa blížne teoretizovali. Veď ste autori obrovského množstva kníh, podarilo sa vám získať niekoľko ocenení v živote. Prvá knižka. No, to väčšinou robí radu na prvá knižka, najväčšiu. Potom už tie 15. knižka, to už tak je taká rutina, no. Nemusí byť vždy, môže byť aj. No sú také väčšie a menšie radosti, ale všetko, zo všetkého aj ja som mal ako radosť aj z každej knihy. A viem sa aj tešiť a viem sa aj radovať, tak ťažko mi je to nejak tak ako špecifikovať, že čo. Ale to, keď mám sám dobrý pocit, že som niečo urobil, bez toho, či ma niekto pochváli, alebo či dostanete nejaké vyznamenanie, že čo ja prinesem inému človekovi, čím ja ho posuniem ďalej, čím viacej ja, povedzme, niečo odozdám, či lásku alebo niečo iné, tak toľko sa človekovi aj zhruba dostane ďalej. Takže toto obohacovanie spätné je asi to je najpríjemnejšie. My sme sa tu stretli kvôli tomu, aby sme odprezentovali vaše najnovšie knihy, ktoré tu máme na časť knihy vystavené. Príbeh knih kupca, stopy moje došiel profesora Hajka a kniha Roman Kalisky od pána profesora Leikerta a taktiež kniha Mňačka Izrael. A otázka je, vy máte jednu vec veľmi spoločnú, že vás spája obrovské množstvo pracovných a možno aj osobných skúseností. Stretávali ste sa na rôznych komisiách a ja čo som teda počul od pána profesora Leikerta, že ste ich tým spôsobom inšpirovali pána profesora Hajka na písanie knihy Príbeh knihkupca, ktorú to vlastne máme. A naopak zase, vy ste napísali dve knihy o profesorovi Leikertu. Takže toto ma zaujíma, že jak k tomu došlo k týmto zaujímavým spoluprácam. Ja si myslím, že my máme taký pekný vzťah obaja, ja s pánom profesorom, ktorého som spoznal asi v tom čase, keď mu vyšla prvá kniha, že ma nezobrali na vysokú školu, ale dostal som sa na konkurs do Slovenského rozhlasu, do literárnej redakcie. A tam som bol naozaj taký veľmi mladý, rovno po strednej škole. A tam mal manželku, ktorá bola polične tak čerstvo spolu, takže to bolo naše také prvé zoznámenie. A potom sme o sebe vedeli, samozrejme, že ja som veľmi čítal tie jeho také filozofické, eseistické práce, ktoré ma naozaj tak oslovovali, že hoci aj on je filozof, taký skutočne ako odborník, ale vždy som si u neho vážil, že vedel tú esej napísať tak zrozumiteľne, že tomu rozumela aj moja mama a rozumel som to aj ja, ako čerstvý stredoškolák a rozumiem tomu aj v súčasnosti. Takže to boli také naše kontakty a potom, keď som pôsobil ako vnitre, tak mal som tak záujem, aby pán profesor prišiel na našu katedru, ale taký osud chcel, že ponúkol sa on, že chce ísť, takže to bolo také vzájomné a bola to taká príjemná spolupráca s ním, pretože som vedel, kto to je, že to je čestný, charakterný človek, vynikajúci ako odborník, tak nemuseli sme sa ani rozprávať a mali sme k sebe veľmi, veľmi blízko. Samozrejme, v tom čase som tak ťažšie prežíval, že som videl na ňom, že má zdravotné problémy a nevedel, ako tie problémy sa budú vyvíjať ďalej, takže som to niekedy videl aj trošku tak apokalypticky, ale nakoniec sa všetko ako odohralo k dobrému. Takže tá spolupráca s ním bola naozaj taká úžasná a ono to potom pokračovalo, že aj bez dlhých rečí, že my sa občas aj spolu stretneme, aj pomlčíme, aj sa porozprávame, ale vieme o sebe, že sme si k sebe veľmi blízki, aj keď sa nerozprávame. A tá kniha, ktorú pán profesor napísal o svojom otcovi,
ja vždy mám takú úctu k starším ľuďom a naozaj bolo také chvíľu, také obdobie, kde pán profesor tak nejako váhal, že čo bude robiť a či to má zmysel a nemá zmysel, to čo urobil a aké vlastne poslanie životné ďalej. A vtedy som mu tak ako navrhol, tak určite napíš o svojom otcovi. Bola to veľká osobnosť, ktorú ja som len tak šťastí zažil, ale ľudia na ňu ako spomínajú, ako na úžasného človeka, knihkupca, kde sa stretávali v jeho predajni, kde diskutovali, kde bol takéto neformálne fórum. A keď som aj registroval Dalovú mamu, ktorá bola úžasná žena, ktorá na ten čas robila perfektné knihy kuchárske, ktoré a pokračovanie Terezie Vansovej som to videl. To bola taká tá spojitosť, že som rád, že pán profesor túto knihu napísal, aj ma tam spomína. A bol som taký prekvapený, že jeho otec si odložil jeden taký môj článok o knihkupcoch, ktorý som mal uverejnené v Pravde. A práve Dalo aj začína tú svoju prácu, že otec mal ten článok odložený. Kde som sa tak ja zamýšľal, akože aké je veľmi dôležité poslanie toho knihkupca, či odradí človeka, alebo mu ponúkne, aby si tú knihu kúpil, samozrejme hovorím o roku, ešte do roku 1989. Takže to bolo takto, no a keď vydavateľstvo Akadémie prišlo s takou ponuku, že by vydali takú knihu o mojej literárnej tvorbe a hľadali ako typ, že kto by to mohol napísať, tak ja som im ponúkol pana profesora Hajka, napísal dve knihy, s jednou sa zaoberal mojou literatúrou faktu a druhou mojou poéziou. Samozrejme je to pre mňa čest, že nielen môj priateľ, ako môžem nazvať, ale v prvom rade ako odborník, filozof, ktorý má viac životných skúseností, že sa rozhodol napísať, tie knihy majú asi 250 strán a rozobral tú moju tvorbu a objavil som tam aj to, čo som ani ja nejako nevedel, ale iný človek s iným pohľadom, literárny vedec, literárny kritik, filozof. Takže aj takto sa tie naše osudy ako preplietli. No a tým, že vieme ako o sebe, občas sa aj stretneme na nejakej káve a vieme sa aj pozbudiť, aj si vymeniť knihy, aj si zatelefonovať, aj sa spýtať, ako sa majú naše rodiny, či sme zdraví a čo nás trápi. Ale takže vieme o sebe, že vieme si aj pomôcť, buď fyzicky, alebo duševne. A to je podľa mňa ako aj základ toho nášho vzťahu, aj bez dlhých rečí. Tak. No, tá istá otázka na vás, ak to vidíte teraz. Ja viem. No. Už tak istá. No, samozrejme, že Jožko Majster, ktorý je odo mňa 11 rokov mladší, takže samozrejme bol tam aj istý rozdiel vekový, ale to naše spojenie nás spájalo umenie. Umenie ako istý výsek kultúry. To potom rozhodlo aj o tom, že som prešiel z jednej katedry do druhej katedry, teda do katedry, ktorú Jozef viedol v tom čase. A našiel som tam tvorivú atmosféru, klímu, ktorá teda bola neopakovateľná, dodnes už ja neviem, ako to tam teraz vyzerá, ale nezačil som takú klímu ani inde. A to bolo zásluhou šéfa, ktorý dával tomu takú voľnosť, ale pritom držal kreativitu na úzide, tlačil ľudí do toho, aby tvorili. Vrátim sa ukážte tvorili. To, že ma on takú navádil na knižku mojom otcovi, tak to bolo pre mňa veľmi utešujúce. To bolo v čase pandémie na začiatku pandémie, keď som mu začal písať, tak som pozhromažďoval všetko možné. Môj otec bol pražský knihkupec, teda Slovák, ale v Prahe skončil knihkupeckú školu odbornú strednú a pôsobil v Bratislave potom po rozdelení štátu, na konci 30. rokov pôsobil tu, na tejto pasáži, tam, kde teraz predávajú popánky či čo. Tam bolo knihkupectvo, exkluzívne knihkupectvo s
nariadením, ktoré vyrobil významný český interiérový architekt. No, ja nechcem sa o tom rozširovať, ale bolo to na mieru všetko robené, bolo to. Knihku festov, kde sa zastavovali všetci, čo niečo znamenali v slovenskej literatúre, a nie len v literatúre, ale najmä herci tam chodili početní. Ja som sa tam chodil hrávať ako malý chlapec ešte koncom 40. začiatkom 50. rokov minulého storočia. A už tak som poznal tady koho, že nejaké osobnosti, ktoré sú dnes legendami. Napríklad? Hercov napríklad, všetkých, doslova všetkých, ktorí v tom čase fungovali a pôsobili. No a naozaj básnikov, nadrealistov, čo ja neviem. Ja tam aj spomínam v tejto knižke príhodu s Rudolfom Fambrium, ktorý bol známy ako vášnivý konzument jedla. Prišiel do knižky, tak sa pohyšťať si peniaze, že Jozef, daj mi nejaké skolupnúť, ako to bolo vtedy. Lebo som ostal dlžný, už jedol kapra nejakého, to bola reštaurácia, zvaná akvárium, a on si tam nechal vyloviť kapra, a toho kapra mu pripravili, pravda, že on celé hoď jedol, lebo on bol zrúdne. A to všetko musel zaplatiť samozrejme, a tak ďalej, a on to povedal, dobre, no, a dám ti to máš. Tu máš pár korún, čo tam potreboval na to, ale spravíš mi to na takú besedu, alebo čo. A on skutočne urobil, takto sa posadil, ako sedíme my, lebo veľa ľudí, tam bolo pár ľudí, ale zastavuješ, prišiel náhodný okolojedúci, vošiel dnu, rozprávali sa. Fabriu musel teda konzumovať, tak musel aj odpovedať a bol veľmi ochotný. A to bol jeden príklad, taký bol Žári napríklad, ten často chodieval s Hersom, to všetci. Mácha tá pánky, táto generácia slávna herecká. Všetko chodí k nám domov potom častokrát, zavrel obchod, oni si myšli k nám a mama im varila. No. Mama ich... Aj Královičová? Marina Královičová tiež, ale Marina Královičová menej. Tá nepatrila do tejto takej... Hej, do tej exkluzívnej roli. No. Exkluzívne ale Gustovala chodil, nie? Pala, áno. Pani Kristínová. Kristínová tam, moja manželkou kamarátka. Boli spolu dokonca na operácii žočníka, takže to ich ešte viacej zvýšilo. No ale takto, samozrejme, všetko je to tam v tejto knižke, príbeh knižku. Tieto veselé, všetké humorné príbehy, no ale ja som odložil, nie? Nevadí, toto je práve to zaujímavé na týchto rozhovoroch, že nemusíme sa úplne striktne držať toho scenára. Ale vráťme sa ešte k tej tvorbe, aby sme teda zostali pri zmysle tohto večera. Vy ste napísali obrovské množstvo kníh, ja som si radšej tie témy spísal, lebo toho je strašne veľa. Indická filozofia, tomu sa fakt málo kto venuje na Slovensku. Existencializmus, filozofia umenia, štúrovci, dolnozemská literatúra, Soren Kierkegaard, básnik Šimonovič a dalo by sa pokračovať. To bolo také. Prečo také množstvo tém, jak ste k tomu prišli? Rozmanité, no, presne. A som vždy hovoril, už starý človek, takže mám už právo tak hovoril, že 5 rokov som sa venoval literatúre, 5 rokov filozofii. Keďže už ťahám do 80-ky, tak čo nevidieť, tak sa to nazbieralo. A za každým plodom tých 5 rokov bola nejaká kniha. Aj viacej ich bolo, samozrejme. Čo sa týka indickej filozofie, to bola záležitosť toho, že my sme na fakulte filozofickej sa učili dejiny filozofie, v podstate dejiny európskej filozofie. Ako keby iný svet neexistoval. Nikto sa nezmienil ani o čínskej, indickej, japonskej filozofii. Vždy sa hovorilo o európskej filozofii. Maximálne sa spomenul Hegel, ktorý deje na filozofii, sa marginálne zapodieva aj týmito vecami, ale pritom skôr by som povedal, nechcem povedať dehonestujúco, ale tak som povedal marginálne. Ja som, ale to bol taký zhluk náhod.
Viete, vtedy sa študovalo inak. Hovorím o 60. rokoch. Bola sloboda, neboli nejaké kvantitatívne hodnotenia práce. Pretávali sme sa častokrát po prednáškach pracovaniach svojich učiteľov. A takto raz sme, samozrejme, ale pri nejakých osviežujúcich nápojoch, Coca-Cola ešte neexistoval. A tak sme raz takto boli v pracovni profesora Martinku, ktorý bol asistent samozrejme. A ja som takto, takáto knižnica bola to staršia verzia. A tam som videl Dojsenové preklady Upanishad. Dojsen bol významný nemecký filozof, orientalista a tak ďalej. Ja som si to požičal od neho, začítal som sa, keďže ako správny preškurák som vedel tak trošku nemeckú nemčinu, učil som sa nemčinu v škole aj súkromne, cez tieto krmešskú, to boli takí bratislavčania, ktorí sa tu venovali tak aj takéto východné činnosti. No a počarilo ono to. Napísal som prvé články, vyšli v 60. jednom roku, ale ešte skôr, mladej tvorbe. No, prvý článok sa volal Krása. Mám múdrosť staroindických Upanishadov. No, zanietením mladého tvorcu som sa tomu veľa poprekladal som si. A takto som sa týmto indickým veciam venoval. Potom som aj bol v Indii. Bol som teda napísal knihu Úvod do indickej filozofie. To je taký naozaj úvod, ktorý by si mohol prečítať každý, kto chce sa tomu venovať. Mali sme ho na kulturologii, čítali sme ho. No tak. Tiež to bola aj súčasť toho štúdia. No, aspoň dačo. Potom som od tohoto prešiel na dejiny antickej filozofie, pretože som hľadal prepojenie, či tam bolo alebo nebolo. Ale nechcem hovoriť dlho, lebo to by som tomu chceli povedať. Životopis rozprával. Teda antická filozofia, moja diplomová práca sa volala Chápanie človeka v ranej filozofii. Nie, to bola rigorózna, v ranej filozofii Indov. To bola rigorózna práca. A predtým diplomová práca sa venovala rímskému stoicizmu. No. Potom som teda robil zase dizertačnú prácu kandidátsku v oblasti filozofie kultúry. A tak to šlo ďalej. A čo som chcel povedať, ako to pokračovalo? No, od dejín filozofie svetovej som sa posunul mierne k filozofii slovenskej, teda národnej, v rámci toho, ako Lukáš spomínal, zaujali aj prví slovenskí filozofi. Vy ste vlastne jediný spolu s profesorom Dukalom, kto sa venoval filozofickému odkazu Štúrovcov. To je tiež veľmi zaujímavá vec. Takže na pôde Matice treba... Prvý sa venoval Štefan Polakovič. Tomuto. Ale zo súčasných, nazvime to, filozofov. Ja zo súčasných vec. Tam ho nebolím, pretože je migrovačný. Polakoviča ma zaujalo postava Daxnera, Štefana Marka Daxnera, ktorý bol veľmi široko mysliacím človekom, bol právnik, ako je známe, ale pritom aj novinár, spisovateľ, písal 5 ministrých vedomostí a kdekade. Tým, že sa venoval týmto otázkam prirodzeného práva v súvislosti s otázkami národnej. No tak, ale ja by som pokračoval, tak to bol ten prechod po svetovej filozofii, domácej národnej filozofii. Tade filozofii kultúry, čo logicky nadväzovalo. A potom som sa už venoval najmä filozofii kultúry a teórii. A literatúre, áno. A literatúra ma stále oslovovala. Najmä poézia, osobitné poézia. Čo ma najviac zaujalo, že ste dali skutočne dôslednú prácu pre výskum slovenských osobností kultúry.
Stretli ste sa s Josefom Kronerom, posledný rozhovor ste s ním urobili. Obrovské množstvo času ste venovali Ladislavovi Mňačkovi, ťažkému a mnohým ďalším osobnostiam. Ale našiel som tam aj knihy o horolezcovi, či dokonca chirurgovi. Tiež je to veľmi zaujímavé, že sa niekto venuje takému obrovskému množstvu vecí. A moja otázka je, odkiaľ prichádzali podnety k týmto knihám, alebo tie námety, vlastne, prečo spracovať napríklad Kaliského, alebo Mňačka, alebo toho Ladislava ťažkého, či dokonca Masaryka, alebo Vavrašová. To ťažko povedať, kde ten, kde tá iskra, kedy na vás skočí, kedy tá vlcha vás začne ako štíhať. Vždy to malo také svoje ako momenty, že po každej knihe by som mohol niekedy napísať takú veľkú knihu, ako vznikali tie jednotlivé knihy, ako som zháňal materiál, pretože ja som ten autor, ktorý naozaj chodí do archívov, hľadá, alebo chodím za ľuďmi, ktorých poznali, takto naozaj čerpám tie informácie, pokiaľ sa samozrejme dajú. Nie som ten typ, že si prečítam dve knihy a urobí z toho tretiu knihu. Takže vždy to bolo také ako individuálne to bolo, ale sú aj také knihy, ktoré som nedokončil a sú napísané s dvomi veľkými osobnostiami a zistil som počase, že naozaj takými osobnostiami neboli, ako ich máme zafixovaných a vnútorne som sa v nich tak sklamal, že tú knižku mám hotovú a som ju ako nepublikoval, lebo som nechal, teda nech si o ňom myslíme to, čo si myslíme a neotvoril som tú pandorínu skrinku ako o ňom. Ale ja si myslím, že každá tá osobnosť, viete, ja som presvedčený, že toľko osobností, čo my máme na Slovensku a medzi nami tu aj naozaj sedia, ste tu určite, pán Tonko Nikiš, ktorý má dnes okrúhle výročie 91 rokov, je jeden z nich, ale takto rado by som mohol povedať ukážem z vás, že tvrdím, že na počet obyvateľov a na rozlohu, ktoré má Slovensko, sme skutočne máme toľko osobností, že keby sme to išli na počet kilometrov a ľudí, určite máme viacej ako o mnoho tie vyspalejšie ako krajiny. Len čo mňa ako mrzí, že si tie osobnosti nevážime, nevieme si ich objaviť a nevieme s nimi naozaj pracovať. A vážiť si ich, pokiaľ ešte žijú, a keď už si ich nevážime za život, aspoň by sme si ich odkazy mohli. No aj tá prírodná kultúra v každej doline bola troška inakšia, že tí ľudia museli tam vznikať jednotlivo. Tam pán kolega, diskusia bude na záver, môžem vás poprosiť? Dobre, už nepoviem nikdy nič. Tak, môžete kľudne na záver. Takže vlastne tým som chcel mali povedať, ale každá tá osobnosť mi dala veľmi veľa, lebo to nie je také povrchné, ale naozaj idem veľmi, veľmi hlboko do takej hĺbky, že vždy si kladnem aj otázku, že či vôbec mám právo takto do niekoho vstupovať. Ale vždy sa snažím byť naozaj taký aj kritický, ale aj tak milo láskavý. Ale svoje aj kritiku viem do toho povedať, ale tak, aby to vlastne nebolo ako gro toho všetkého, ale hľadám to iné v tom človekovi. S tým súvisí to, čo ma teraz napadlo, keď som čítal knižku Mňačko a Izrael, ste si skutočne až do súkromnej korešpondície, do vyslovene osobných záležitostí. Nemali ste pri tom takú možno dilemu, že ste teraz spomínali, že otvoriť tú pandorínu skrinku, riešiť tie súkromné vzťahy a tak ďalej? Nemám s tým ako problém, ako rád takto vstupujem až do takej úplnej ako hĺbky, lebo človek potom pochopí toho druhého ako ináč, lebo častokrát dokážeme urobiť v živote aj dobré, aj zlé veci, ale aby sme ho vedeli aj obhájiť, aj očistiť, nielen opľuť, tak to by sme mali toho človeka dôkladne, ale častokrát je to tak, že kde si sa vyriekne nejaká veta a potom sa to posúva a ďalší pridávajú ako iné a potom sú častokrát ako skreslené tie osudy mnohých ľudí. A to má naozaj tak ako tí beletristi. Mám úcte ľudí, ktorí píšu tie romány, ale častokrát si tak urobia fikciu, buď kladnú alebo zápornú, že ten človek ani v skutočnosti taký ako nikdy nebol.
Takže tá objektivita je to kritérium pri nej. Pre mňa je tá objektivita, preto je pre mňa dôležité, že si tie veci, pokiaľ sa dá, naozaj naštudujem, aby som vedel čo najviac. Ono, keď si tak aj zoberiete, ja neviem, ten slávny film Amadeus, to je, no, ten jeho protipol, ten veľmi zlý, ten Salieri, no tak bol on až takou zrudou? A nebol až on, že to bol jeden veľký skladateľ, že by nebol na cisárskom dvore. Ale ten umelec si to tak postaví do takého svojho svetla a častokrát my to ako prezerieme. Takže vždy som taký opatrný, že naozaj, hlavne z tých románov, že či tí ľudia sú takí, akí sú spracovaní. Samozrejme, ten spisovateľ má copyright, je to jeho názor, jeho pohľad, len treba byť taký ako opatrný. Lebo si myslím, že mnohým ľuďom sa krivdí a mnohí ľudí sa vyzdvihuje na piedestal a vôbec ani taký neboli. Ale nájsť to tam je veľmi ťažké. Krátko povedané, čo nás Boh vždy spájalo, myslím si, bol práve absencia toho čierno-bieleho videnia. To som si vždy vážil aj na vrchovi a snažil som sa aj ja týmto spôsobom postupovať. To, čo je najnechutnejšie, to je taká tá organizácia, tá nálepkovanie. Niekomu sa dá nálepka. Ten je stratený, to už môže aj robiť, čo chce. Ale práve takéto odkrývanie osobnosti a ich pozadia, ich toho duchovná, to bolo mi aj veľmi blízke. To je otázka na začiatku, čo nás spája. A spája všetko, ale... To mám ďalšiu otázku. Poézia. Ste autorom poézie a pán profesor je kritik, alebo osudzovateľ poetických textov. Čo pre nás znamená poézia? Čo vidíte zmysel písania poézie? Čo keď ja píšem poéziu? Rozdiel iba teršiu netu písem. Aha, tak to som nevedel. No, ale nie. Takto, ešte raz tú otázku. Zmysel poézie, tvorby poézie a recepcie poézie. To ja neviem takto. Zmysel poézie. Prečo vôbec písať vlastne? Koho ako? Pre koho ako? Je to seba realizácia pre niekoho. Vypovie niečo, čo cíti a myslí si, že by to mal cítiť takto aj iný. Je to všeličo možné. Seba prezentácia. Jednoducho aj pocit, pohľadnúť tento svet, kam si dopredu, dať zmysel veciam, ktoré vidí okolo seba, chce ich nejakým spôsobom ozrejmiť aj iným, tú tvoju optiku teda chce ozrejmiť aj iným. Tých motívov na písanie poezie môže byť veľmi veľa. A zmysel poezie je, by som povedal, takmer potlužený zmysl kultúry. Na čo sme už tu opakovali viackrát. Mňa zaujímala jedna vec na našej tvorbe, a to je zase taká špecifická, netypická, asi nepoznám veľmi veľa autorov, ktorí to takto robia, že v podstate vy spájate filozofiu a literatúru, že v podstate aj v tej poézii hľadáte nejaké filozofické preniky. V podstate vaše recenzie sú istým spôsobom aj filozofickou analýzou autorovho sveta, jeho postojov, jeho hodnot. Ja som sa vždy snažil zúžitkovať aj to filozofické videnie a nechcel som naťahovať literatúru, báseň a nejaké filozofické popyto, ale chcel som vždy hľadať, či je tam nejaký odkaz, ktorý je relevantný z hľadiska filozofie. No a toto som hľadal. Nechcel som autora kritizovať. Viete, recenzia, aj som niekedy uvažoval, že napíšem niečo ako myslím, ako umenie recenzie. Ja si myslím, že každý recenzent číta a potom píše. Už Richtenberg povedal, že nezaškodí, keď si recenzent aj prečíta, píše. Nemusí to byť zásada, ale malo by to plnúvať. No, toto sú všetko veci, ktoré dávajú zmysel nielen poézii, ale aj písaniu o poézii. A som sa o poézii rozpísal dosť často
a dosť rôznym spôsobom. Nikdy som nešiel po povrchu, tak je to teda, určite sa mi to podarilo, to povedia iní. A vždy som si tak budoval takú kritiku, inšpiráciu, niečo, čo súviselo odhaľovaním akýchsi hodnot v texte, diela, o ktorom píšem, a ich postupnú smerom také vyššie roviny. Aj keď možno niekedy som pridával tým autorom, že to tam našiel aj to, čo oni netušili, že tam majú, ale bolo to môj pohľad. Je to by, že bol správny, rozumný a kreatívny, tak som teda videl. A táto kritika inšpiráciou bola potom zase taká pozitívna. Ja som odmietal napísať o knižkách, ktoré to chcel, alebo mohol trhať nejako dosmiešný. To je veľmi ľahké dosmiešné. To kritik, to si nájde také všelijaké konštrukcie, slovné, kde to hodí tu autora alebo autorku. Má to taký nezdravý, podľa môjho názoru, význam pre literárny vývin. To bol môj pohľad, hovorím, každý má ten pohľad iný, niekto si myslí, že systematicky nachádzať chyby je rozumnejšie, ako nachádzať to, čo môže nejakým spôsobom postupiť. Vidím to podobne. Až pohľad na poéziu. No, mne je to tak trošku špecifické, pretože ja tú poéziu naozaj píšem. A myslím si, že každý z vás nejakú poéziu napísal. Pani Janka Šimulčíková je poetka, okrem prózy a publicistiky vydala niekoľko kníh poézie. Vidím tam vzadu je Jožko Čerti, ktorý je aj literárny kritik, aj novinár, ale on je aj básnik, aj vydal knihy poézie. Ja robím históriu, robím literatúru faktu, ale robím aj poéziu. Pre mňa tá poézia, ja som ňou aj začínal, aj keď teraz mám trošku také hluché obdobie, že viac sa zaoberám tými takými historizujúcimi prácami, ale pre mňa tá poézia vždy bola taká spomeň. Zaujímavé, nemyslím to teraz zlom, ale to, čo nerad o sebe hovorím a čo necítim o všetkom, ako hovorím, tak v tej poézii som vždy všetko napísal. Tak je to naozaj taká moja vnútorná spomeň a myslím si, že ale nemyslím to tak nadnesenie, ale myslím si, že poézia je naozaj určitá druh modlitby alebo spovedia. My si kladiem otázku, že či ľudia v súčasnosti sa chcú modliť a či sa vedia modliť. Teraz nejde o to, že či vie Otče náš na spameť, ale teraz myslím na tú poéziu, či ju vedia čítať a či ju chcú čítať. A tu navidím ďalšieho básne. vedľa Jožka Čertíka. Takže poézia si myslím, že naozaj potrebujeme. V súčasnosti sa dosť píše, menej sa publikuje a myslím si, že minimálne sa číta. Minimálne vydáva a minimálne sa kupuje, čo je obrovská škoda, lebo ja si myslím, že tú poéziu naozaj potrebujeme. Kedysi, len za mojej éry, keď niekto maturoval, tak kúpil niekomu za to, že zmaturoval knihu poézie. Ako pod stromček sa to dalo. Celkom bežne, teraz absolútne nie. A pritom tú poéziu nosíme každý v sebe a ju potrebujeme. Možno teraz tá poézia je to, že niekto napíše tú krátku SMS-ku, 2-3 slova, ale aj v tom je tá poézia. Ja sa vždy také teším, keď aj z mojej poézie si niekto zapamätá 1-2 verše, a keď si na ne spomenie a možno mu niečo tie slova povedia, tak to stačí. Ja som sa isté obdobie naozaj tak zaoberal historicky, že čo pre ľudí v koncentračnom tábore znamenala poézia. Ako ho 2 verše držali celý deň, ktoré on si spomenul. Naozaj vy starší máte alebo viete básničky, ktoré ste sa naučili v škole 1., 2., 3. triede. Nehovorím teraz, samozrejme, úroveň toho prváka je iná ako človeka, keď má 60 rokov, ale tie niektoré verše viete. Teraz tú poéziu ľudia nevedia, ako keby ju nechceli a nepotrebovali ju, ale ja si myslím, že k tomu by sme sa mali vrátiť, nemali by sme tú poéziu ako propagovať. Pán profesor
Hájko je naozaj literárny vedec a kritik a on sa veľmi poctivo zaoberal vydanými básnickými zbierkami. Aj moje recenzoval, aj knihu o tom napísal. Ale koľko máme tých literárnych kritikov? Ani nechce nikto robiť poéziu. Dokonca keď sa pozriete, nemáte ani ilustrátorov na poéziu. Vydavateľ knihu nechce vydať bez ilustrácií, lebo vlastne prečo by ju tam dával? To sú náklady, musí to niekto napíť, nakresliť a to sú náklady vôbec tlačiarenské. A zistil som, že aj MGR Arty bývali akademickí maliari už ani nevedia urobiť ilustráciu do knihy poézie. A preto by sme mali úžasných ilustrátorov. Vyhrávali celé na po celom svete, aké sme mali perfektné knihy. Aj keď možno tlačiarensky neboli také kvalitné, ale boli naozaj nápadné. Teraz tá poézia, je to taká veľká, veľká škoda. Ja si myslím, treba ju znovu objaviť, a treba ju čítať, treba ju kupovať a treba jej dať takú tú vážnosť, že poézia potrebuje. No, ako vyvoláme potreby čitateľa? Keby potreboval, tak ju kúpi. Je to aj vec naozaj, že nikto jej nerobí reklamu. Robíme reklamu na všelijaké saponátne prášky a tak ďalej, tak ďalej. Na tú poéziu nikto nerobí reklamu. Ako sme odsudzili ju ľuďom. Treba ju objaviť, tú poéziu, a netreba sa za ňu hambiť. Ja si myslím, že je to už určite obrovské množstvo otázok, lebo je to obrovské množstvo osobností, ktoré by sa vás radi opýtali, veď je studnica vedomostí. Ale ešte predtým, ja sa vám opýtam poslednú otázku, potom dám na chvíľku priestor aj muzike, aby nám to troška zahrala. No, moja posledná otázka na vás dneska, a potom už sa bude pýtať publikum. Jednak na čom pracujete teraz aktuálne? No, keďže sme sa tu stretli ja teda kvôli tým novým knihám, tak prečo práve Roman Kaliský pri vás a u vás, pán profesor, teda Stopy mojej duši, ktoré vychádzali v slovenských pohľadoch a sú aj známych a neznámych osobnostiach slovenskej kultúry, to mi zaujímavá knižka, nedávno som ho dočítal. A o príbehu knihkupca sme už vlastne hovorili, takže zameráme sa teraz na túto najnovšiu. Takže to je knižka o ľuďoch, ktorí zanechali v mojom mysleli, mojej duši, zrejme povedané, mojich názorov, mojich prístupov k životu, nejakú stop, ako to vyplýva z názvu. A boli to absolútne rozmanití ľudia, rozmanití jednak svojim svetonázorom, svojim postojom k životu. A zvorazne išlo len o mŕtvych. Takže ukáž, ešte nemáte chváli. Najprv ten pohreb, potom. No, presne, bolo to taký môj pokus zmapovať si týchto ľudí, týchto nebožtíkov, ktorými som sa osobne poznal, s ktorými som znáčal dobre aj zle. A je to naozaj súbor rozličných osobností, ktoré navzájom niekedy nemajú, niekedy majú veľa spoločného. Keby som mal povedať, že čo ma tak najviac priťahovalo, čo som chcel, to bola idea stredoeurópanstva, ako istej kultúrno-historickej kategórie. Všetky tieto osobnosti, niektorí aj nežili celkom celý čas, boli sa tam tam aj emigranti, ale tá idea toho takého kultúrneho nivo, ktoré sa tu formovalo, to som sa snažil nejakým spôsobom zachytiť. Aj keď častokrát spôsobom aj veselým, zábavným píšem, že ja viem, že Igorovi Románskom, keď sa pozerám, tak tam píšem o tom, ako sme varili spolu držkovú polievku. Ale tomu všetko patrilo k tomu prostrediu, ktoré dneska je zabudnuté. A pri tom varení držkovej polievky sme samozrejme rozoberali všetko možné. To nebolo len o tom, že aké korenie tam pridám. Ja to nemal rád, ale v tomto kontexte mi to učilo.
Inak ja to nie som nejaký, ani znalez, ani umrl, ani teda aj neobrúbujem túto delikatesu. No, ale to isté, čo ja viem o Stachovi, keď tak náhodne pozerám, Jano Stach. To bol človek, v podstate nešťastný, ktorý mal obrovský zmysel pre humor, ktorý sa snažil aj za cenu z vlastného zosmiešnenia zabávať ľudia. Píšem tam také epizódke, ako som bol v rozhlase, v redakcii literárnej, pána Hudíka, legendárneho tiež, ktorý a zrazu veľkým revom, hlúkom vchádza Jano Stacho do redakcie. Išiel na priemyselnú vysávači sedel, a ktorý by tam zobral nejaké upratovačky na chodbe a rútil sa dnu veľkým polikom. A aj ďalšie, takéto všelijaké príhody o ľuďoch, ktorí cítili potrebu komunikovať. On aj za cenu vlastného zosmiešnenia chcel byť blízky a chcel ich nejako osloviť. No, ale to samozrejme sú len také na spôr tie veselšie stránky, ktoré sú tu zachytené. Chcel som zmapovať tú slovenskú intelektuálnu elitu v tej, v tom výseku, ktorý som ja poznal, a ktorý už nežije. Takže je to vlastne vaše osobné svedectvo o tých ľuďoch? No, to povedal. No a na čom ešte pracujete? Nepoviem. Dobre. Viete, prečo nepoviem, lebo keď som to povedal, tak to určite nespravím. Nikdy nehovorím dopredu, a to sa mi mnohokrát osvedčilo, že keď som začal niečo rozprávať, čo by som chcel, tak som to neurobil. A sa urobil som niečo úplne iné. Takže nemohol by to nejaký význam, ani pre chvíľa. Respektujem to. Inak, ak by niekto chcel, máme tu dva exempláre priamo od autora, ak by si niekto chcel kúpiť, budete ich mať aj podpísané. No, prejdeme teda k vám, k vašej tvorbe, Romanovi Kaliskému. Stretli sme sa práve v tejto miestnosti pri príležitosti storočnice. Napísali ste o ňom obrovskú monumentálnu knihu, Roman Kaliský. A ja viem, že pracujete ešte na ďalších dvoch, myslím, že dvoch projektoch. Skúste porozprávať. No, ja len poviem, budúcim čitateľom. Mal prednedávno Roman Kaliský storočnicu. Nebol to môj typ urobiť o ňom knihu. Ani neviem, či on bol vôbec môjim takým typom ako človeka. Hoci som ho poznal, aj sme sa stretali v klube spisovateľov, ale ja som urobil takú knihu o Vladislavovi Mňačkovi. Vyšli dve knihy a teraz dokončil on tretiu jeho knihu. To je tam. Takže vtedy prišla pani Kaliska Gabriela po prečítaní tej knihy o Vladislavovi Mňačkovi, že či by som nechcel napísať knihu o jej otcovi. Nebolo to také jednoduché, aj som jej to prislúbil, ale nepovedal som jej to 100% nie. A rodilo sa to veľmi dlho a veľmi ťažko, ale našťastie som objavil, že moja kolegyňa Mária Macková sa s ním zaoberala v rámci ako jeho publicistiky. Tak sme sa dali ako dohromady. Sme radi, že tá kniha vyšla. Ona ako vyšla, ale neviem, či celkom tá rodina bola ako rada, pretože tým, že chodíte do tých archívov a naozaj hľadáte poctivo, tak nájdete všeličo aj to, čo tá rodina nikdy nevedela a potom je niekedy z toho ako sklamaná a vy ako autor, ako to napíšete, urobíte z toho naozaj veľkú dieru a bombu, alebo to naozaj napíšete veľmi decentne a kultivovane, ale v každom prípade to treba povedať. A my sme sa naozaj pri tejto knihe, alebo ja pri tých predchádzajúcich snažím povedať aj to, čo možno nie je veľmi, veľmi príjemné, ale ak sú na to dôkazy a ľudia, tak to dokáže napísať, ale naozaj s takým pohľadom, aby to až tak veľmi nebolelo. Takže toto bola kniha o Romanovi Kaliskom, je to 600-stranová kniha, kde je naozaj rozobratý, nechcem povedať, že na súčiastky, ale pomerne dosť do dôsledkov. No a tá druhá kniha o Markovi Frauirtovi, to je zase veľmi, veľmi silný príbeh mladého človeka, ktorého 17. novembra 1939, keď zatvorili v Čechách české vysoké školy, kde študovalo aj veľa Slovákov, Hitler nechal 9 ľudí opraviť, mladých. Podotázka,
mal som tam pripravenú do otázku. Vy ste o tomto akte napísali niekoľko kníh. Áno, o tom, o tom. A vy ste aj nejaké politické záležitosti, aby sa to nejakým spôsobom... Áno, tak bolo toho veľa. Slučte o tom porozprávať ešte. My sme museli široko rozprávať, ale dokončil to Markovi Fravitovi, takže Hitler povedal, že musí byť popravený za každého zraneného Nemca, čo bolo zranený 28. oktobra pri demonstrácii v Prahe, alebo bolo výročie Československej republiky zakázané, tak boli traja Nemci zranení, že za každého musí zomrieť traja mladí ľudí. A preto bolo 9 ľudí. A medzi nimi bol Marek Fravit, Slovák z Tvrdošína, bol židovského ako vyznanie, ale to tam nerozhodovalo. No a mňa tento človek tak naozaj zaujal, že sme vedeli o ňom len pár informácií a niekoľko rokov som išiel hlboko a veľa som vecí ako našiel, takže vznikla o ňom kniha. Potešilo ma, že český prezident mu udelil aj in memoriál, jedno z najvyšších vyznamenaní teraz česky. No a je to veľmi, veľmi silný príbeh človeka, ktorý takto mladý musel zomrieť, ani nevedel za čo. Ale tým, že som išiel po tých archívoch, po tých stopách, tak sa mi to podarilo naozaj zrekonštruovať, aké skutočnosti bolo. No a tá otázka na rozdiel od Dala, tak ja niekedy aj zvyknem povedať, na čom robím, niekedy to nevíde, ale dúfam, že väčšinou to vyjde. Tak teraz veľmi intenzívne robím na takej knihe, ktorú už tak pomaly dokončívam, ale zase bude trvať možno rok, pokiaľ to človek vycizeluje a pokiaľ podoplňa tie ďalšie. A to som aj pánovi Tomkovi Hikišovi pred chvíľočkou hovoril, že my máme takého hrdinu Jozef Gabčík, ktorý sa podielal na atentáte Heydricha. Hoci z vojenského hľadiska to bolo mimoriadne spackané a vôbec, že nám ten Heydrich alebo tým Čechom zomrel, tak to je taký malý zásah, pretože tá operácia nejako nevyšla Gabčíkovi s Kubišom. Ale máme ešte ďalšieho Slováka, ktorý sa volá William Gerig, ktorého popravili s Čurdom, s Karlom Čurdom, ktorý bol naozaj veľký zradca a má na svedomí 100 ľudí. A nechcem povedať, že právom dostal, bol obesený, ale ten súd rozhodol a myslím si, že správne. A takto obesili 24-ročného Slováka Williama Gerika z Palaríkova, ktorý sa sám prihlásil českým četníkom, pretože bol tak v koncoch, bol vyhodený taktiež ako parašutista, krátko po mesiac po Gabčíkovi s Kubišom. A bol v takom zúfalom stave, že mu nikto nechcel z tých Čechov pomôcť, tak si myslel, že sa zachráni tak, že sa prihlási českým četníkom, že ako Slováka, dokonca zo slovenského Maďara, ktoré bolo Palaríkova, pričlenili to do Maďarska, že ho ako pošlu vyhostia ho preč, ale my ho dali gestapu a gestapu, keď niekoho chytil, tak naozaj ho pritlačili a niečo povedal, ale nie tak, aby ho v roku 1947 Česi popravili. A popravili ho s týmto Čurdom, ktorý mal 100 ľudí na svedomí a on chudák nemal nikoho. No a mňa to veľmi zaujalo a niekoľko rokov som naozaj chodil po archívoch v Nemecku, v Čechách hlavne, tak som nazbieral okolo 1500 strán najrôznejších dokumentov a veľmi, veľmi podrobná kniha o tomto Williamovi Gerikovi. Ja v tých knihách ako nevynášam ortiel, nehovorím, že je niekto zlý, že je niekto dobrý, to už nechám ako na tom čitateľovi, ale píšem veľmi podrobne a je to postavené všetko na výpovediach, že keď mám strach, že mi niekto povie, že však ty máš polovicu knihy len samé výpovede z týchto súdnych protokolov, ale aby som si nedomýšľal, aby za ňou hovorili fakty a výpovede a tento človek bol podľa mňa ako nespravodlivo obesený, no a na tomto teraz robím a takisto som si kladol otázku, že či môžem až tak hlboko siahať do neho a potom, keď vidíte, že máte možnosť vidieť oprátku, ktorou bol obesený, pretože aj to sa odkladá, aj to je v archíve, takže verím, že hádam túto knihu, dorobím a ukážem, že teda nebol ten Slovák zradcom, ako sa o ňom
tvrdí a keď si pozriete na Wikipedii alebo kde, stále hovoria, že aký bol Viliam Gerik zradca a aj tí Slováci zradzali. Takže to budem veľmi rád, keď ľudia dajú zapravdu tej knihe, že tým zradcom. Takže ja ďakujem pánom profesorom, že prišli. Ja si to veľmi vážim, že nám tento večer takto pekne vyšiel. Ďakujem. My pre všetkými ďakujeme vám, že ste prišli a ďakujeme aj Lukášovi, že to zorganizoval. A ak sme niečo povedali a potešili sme sa navzájom, tak to splnilo svoj účel. Ďakujem vám. Slováci všetci budú.